Spoločnosť Wood Boto, priateľ dreva, spolu s talianskym výrobcom SCM prináša na slovenský trh neporaziteľnú zrovnávaciu frezovačku triedy Linvincibile pre industriálnych zákazníkov s najvyššími užívateľskými nárokmi. Masívna kompaktná fréma stroja schováva dômyselnú konštrukciu ustavenia stolov. Naša zrovnávačka garantuje dokonalú rovinnú presnosť vstupného a výstupného stola. Nastavenie hrúbky úberu zoradenie stolov nijako neovplyvní. Porovnajte presnosť zrovnávania s konkurenciou. Brúsené oterúvzdorné stoly, rigidne uložené v premyslenom mechanizme pre vašu bezúdržbovú prevádzku. Stroj z dielne SCM je vypracovaný do najmenšieho detailu. Na vašu bezpečnosť pri práci myslíme. Rozmery stroja zodpovedajú nárokom na ergonómiu práce. Nechýba ani centimeter naviac. Špirálový hoblovací valec je na rozdiel od konkurencie osadený štandardnými lacnými typizovanými žiletkami, ktoré dodávame v 3 vyhotoveniach podľa vašich nárokov na kvalitu opracovania. Vsaďte na kvalitu, dôverujte značke. Wood, Boto priateľ dreva.